Dobrý deň, dámy a páni, moje meno je Axix. Zahráme si Bedwars duočka s mojím friendom. Predstav sa, Braško, ne? Prečo? Poznajú ma. No tak s Rikom, nepoznajú ťa. No proste, friendom Rikom, nerešte, dobre? Ja už mám nejaké moc veľké veci, počkaj. Skrátim vám to. Kúpil som si veci a spravil som nám bed defense-ku. Doslova nám kúpim obranu, aby sme sa mohli obrániť. Fajn, ja som na civíkov nejako... Znova vám to skrátim. Išiel som na stred pre emeraldy. Wow. Treba dať veci do end chestky. Ríšku nám skapal. Tak čo nám kúpim? Kúpim nám blindness. Kúpil som nám blindnessku. A zbehol som pre ďalšie emeraldy. Let's go! Ja White wipeuje. On wipeuje, čo? Nakúpil som obsidian, ktorý som aj pridal do našej obrany. Ako aj idú. Kamo, ako keby nám zničili ten obsidian, že? Ale že aby nám nezistili, že máme. Tak počkaj, ja nám kúpim ešte masívnejšiu obranu, okej? Idem za ním. Nie, dobre, vojdujem. Nie, nie, keď kýneš, pojdem. Ale, kvak, no poď kvak. To nie je akva, ty. To je aqua, ale je to kvak, kvak. Voláš akva. Ne, kamo, díky white, kamo. Máme 4 dia, kúpim prof 2. Kamo, ale white, on je z akváka zhodil. White zhodil kvaka. Je prof 2 Sharp 1 sme kýrda, reálne. Akurát sa začala hra. Počkej, kamo. Mecky dolu, máme prof 2 Sharp 1. Počkaj, kamo, ešte whitea. Let's go, white je dole. Mám 3 dia, masy. Kamo, už len bluaci. Kamo, tých zabijeme. No však práve. Je tu jeden bluak, kamo, tak ja ho dnes musí vypnúť, hej. Dobre, kamo, jeden blue je dole, kamo, jedného blua som vypol teraz. Jak tu je druhý išiel na white a na akva. Ja na ňo idem. Kamo, ja na ňo idem. On má fireball, môže milión fireball. Tak počkaj, kamo ja tým helpnú s ním. Nie, on má 0! Čo? Ja som myslel, že sme vyhrali. Dobre, snipnem ho fireball. Ne, kamo, on má asi že 2! Ne, kamo. Kto ťa zabil? Lebo on si dal golden appko, on mal že 9. Kamo. Kde je ten loser? Ale počkaj, kamo, nechoj, ja ho idem zaujať. On má tiež jump pod. On ma prezradil. Kamo, tak... Mám 2,5. Poď. Kristal hore. Poď, kamo. Poď ho. Shodil som ho, ja horím. Let's go! GG's, kámo, dámy a páni, toto bolo GG. Ne? Ja, 8. GG's, dámy a páni, pekná hra, dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, určite nezabudnite zanechať like, odber s zvončekom, no a vidíme sa pri ďalšom videjku. Toto bolo GG's.